Petícia proti plánovanej ťažbe andezitu v dobývacom priestore Bystričany, lokalita Hrádok, východoslovenskou spoločnosťou v týchto dňoch končí. Podpisovú akciu zorganizovala obec Bystričany. Pridali sa i ďalšie samosprávy a organizácie regiónu. Ľudia svojim postojom dali najavo, že otvorenie ďalšieho lomu v pohorí Vtáčnik už nechcú. Je ich tu podľa nich viac než dosť. My, obyvatelia obce Bystričany a okolitých obcí a občania podpísaní na petícii, vyzývame obvodný banský úrad v Prievidzi, hlavný banský úrad v Banskej Štiavnici, Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky, Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky, aby rešpektovali vôľu obyvateľov Hornej Nitry, aby neuprednostňovali záujmy ťažobných spoločností pred právom občanov na kvalitné životné prostredie. Takto vyjadrili svoj nesúhlas obyvatelia Bystričian, Kamenca pod Vtáčnikom, ale i členovia lezeckých klubov na podpornom zhromaždení k petícii 6. mája. Ohrádok v súčasnej podobe prísť nechcú za žiadnu cenu. Vtáčnik a jeho okolie už aj tak prirovnávajú k Ementálu. Toto je jedna krásna oblasť a nechápem, ako naše štátne orgány dovolia v štátnej prírodnej rezervácii otvoriť ďalšiu baňu. A nie len lomy sú tu znečisťovateľmi životného prostredia. Bystričany sú ohraničené skládkami po polách, z ktorých sa práši. Z jednej strany, z druhej strany budú mať kamenolomy. Kam budú tie ľudia chodiť? Rieka Nitra im smrti, zakyslené pôdy majú. Dobývací priestor Bystričany je situovaný v hraniciach územia európskeho významu Vtáčnik a zasahuje do chránenej krajinnej oblasti Ponitrie. V bezprostrednom susedstve sa nachádza Národná prírodná rezervácia Veľká skala. Lokalita Hrádok je archeologickým náleziskom lužickej kultúry. Keď to hovoríme, že je to národná, to znamená, že to patrí národu a s tým sa nedá obchodovať. Hrádok je cenné územie, ktoré je v schválenom územnom pláne obce Bystričany zaradené ako genofond. Ale jednoznačne tu treba rátať, že tu nebola by len priamy dopad ťažby samotnej tejto časti Hrádku, ktorý by odtiaľto vyhnal povedzme si vtáctvo, chránené vtáctvo, narušil by biotopy, flóru, faunu vedľajšej národnej prírodnej rezervácie Veľká skala, ale boli by tu aj sekundárne vplyvy, a to je najmä dopravné cesty. Geofond nie je rozmar ochrancov prírody, ale je to súčasť prírody, kde sa vlastne vytvára prirodzené prostredie bez zásahu človeka. Otvorenie nového lomu sa nepozdáva ani obyvateľom Kamenca pod Vtáčnikom. Časť dobývacieho priestoru je aj v ich katastri. Nebolo s nami komunikované ani prejazd obcov. Myslím si, že v budúcnosti by plánovali, respektíve táto spoločnosť by plánovala prejazd našou obcov, kde čo by bolo aj po miestnych komunikáciách, a s tým rozhodne nesúhlasíme, pretože máme už skúsenosti s kamenilomom, ktorý je v našom katastri a máme toho, ako sa povie, že akurát tak dosť. Možným povolením ťažby na Hrádku nie sú nadšení ani horolezci. Liesť sem chodia nie len tí slovenskí, ale i zahraniční. Že to je jedinečná lezecká oblasť na Slovensku s takou výškou skaly a rozmanitosťou toho reliefu, že sú tam rôzne kúty, špáry, police, potom ťažké steny, ľahšie, takže je to taká univerzálna lezecká oblasť pre všetkých lescov. Kto teda chce pod Vtáčnikom otvoriť nový lom? Povolenie na ťažbu andezitu, ktorého vlastníkom je v zmysle Slovenskej ústavy štát, má organizácia VSK so sídlom v Spiskej Novej Vsi. Jej akcionárom je podľa výpisu z obchodného registra VSK Mining Limited so sídlom v Cyperskej republike. Konateľ spoločnosti nám zaslal stanovisko, v ktorom uvádza, že ich organizácia rešpektuje právo občanov na petíciu a berie do úvahy ich názor. Práve aj z tohto dôvodu začala s posudzovaním vplyvov na životné prostredie, ktorým zisťuje vplyv banskej činnosti, otvárky, prípravy a dobývania výhradného ložiska na život a zdravie obyvateľov dotknutých obcí. Skutočne spoločnosť VSK iniciovala ešte pred 2 rokmi stretnutie na Ministerstve životného prostredia. Zúčastnili sa ho dotknuté samosprávy, orgány a organizácie. Predchádzalo mu vyjadrenie nesúhlasu s ťažbou od viacerých subjektov, vrátane obce Bystričany. Výsledkom stretnutia bolo nariadenie posudzovania vplyvov ťažby na životné prostredie. To by malo v tomto období končiť. Pán navrhovateľ teraz musí vypracovať a ministerstvu predložiť správu o hodnotení. Ministerstvo nemá informácie, kedy plánuje navrhovateľ predložiť správu o hodnotení, čo ale v tomto prípade nemôže byť skôr, ako uplynú 2 vegetačné obdobia od vydaného rozsahu hodnotenia.
ako hovorca ministerstva ďalej uviedol, do procesu posudzovania vplyvov na životné prostredie budú zapojené všetky zainteresované subjekty. Po zverejnení správy o hodnotení je navrhovateľ povinný v spolupráci s obcou zabezpečiť verejné prerokovanie a verejnosť bude môcť počas 30 dní podávať pripomienky. Výsledkom celého procesu bude záverečné stanovisko. Po vyhodnotení doteraz získaných podkladov vo veci posudzovania vplyvov na životné prostredie sa organizácia rozhodne, či bude v krokoch vedúcich k získaniu povolenia banskej činnosti pokračovať, alebo je jej výkon za daných podmienok nerealizovateľný. Sme v spojení s obcou, navzájom sa informujeme. Konečné slovo v celom prípade bude mať obvodný banský úrad v Prievidzi. Ten rozhodne, či ťažbu povolí alebo nie. Ak sa tak stane, tak ťažobná spoločnosť tu plánuje ťažiť na ploche 1,33 hektára, pričom celková plocha dobývacieho priestoru je zhruba 21 hektárov. Predpokladaná ročná ťažba je 22 000 tón andezitu. Vyťažený andezit sa bude využívať ako kameň na stavebné účely a výrobu rôznych trhom požadovaných frakcií dreveného kameniva. Ako to napokon celé dopadne, si budeme musieť ešte počkať. Petičný výbor postúpi petíciu na ministerstvo životného prostredia. Predpokladám, že zdravý rozum zvíťazí a nie vec peňazí a že povieme, že túto prírodu treba zachovať aj pre iné generácie. O hrádku existuje jedna stará povesť, o ktorej rozprávajú učitelia deťom v škole. A práve deti prišli na to, čo sa stane. Keď zanikne tento krásny hrádok, no tak nebude ani, zanikne aj tá povesť tým hrádkom.